Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Ministerka európskych integrácií Jadranka Joksimovičová a šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Emmanuel Joffre podpísali dohodu o dodatočnej podpore Srbsku vo výške 10 miliónov eur na oživenie hospodárstva kvôli dôsledkom pandémie koronavírusu. Ministerka spresnila, že ide o peniaze, ktoré sú vyčlenené na projekt Európskej únie Pro Plus a sú súčasťou balíka v celkovej výške 30 miliónov eur, ktorý bude Srbsku poskytnutý v následujúcom období. Ide o projekty na zlepšenie a posilnenie samospráv pri sanácii následkov pandémie. Európska únia rozhodla, že Srbsko v priebehu následujúceho týždňa môže otvoriť tzv. Kláster 4 s kapitolami vzťahujúcimi sa na ochranu životného prostredia a podľa Joksimovičovej dohoda, ktorá bola dnes podpísaná, je pokračovaním dobrej politiky medzi Srbskom a Európou. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, kde sa mapujú údaje z celej krajiny, za posledný deň bolo na koronavírus testovaných 14 586 občanov a z nich 1620 malo pozitívne výsledky. Keď sa zameriame konkrétne na Staropazovskú obec, za posledný deň zaevidovaných 9 nových prípadov nakazenia a momentálne v celej obci 185 aktívnych pacientov. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes odovzdal bezplatné autosedačky pre rodičov detí, ktoré sa narodili v máji tohto roku a ktorí majú bydlisko na území obce Stará Pazova. Rozdaných bolo dnes 35 sedačiek pre deti od 9 do 36 kg. Ide o akciu obce Stará Pazova v spolupráci s Radou bezpečnosti v doprave a cieľom je zlepšiť bezpečnosť dopravy na cestách na území obce a zabezpečiť bezpečný prevoz tých najmenších. Rovnaké akcie sa konali aj v minulosti a plánujú sa aj do budúcnosti. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela, obec Stará Pazova sa dohodla s izraelskými investormi, že sa v obci začne s výstavbou veľkého obchodného centra pri pazovských bazénoch, respektíve pri supermarkete Lidl. Je známe, že ide o spoločnosť Big Shopping Centers Israel, ktorá momentálne po celom svete vedie 60 takýchto obchodných centier, z toho 27 v Amerike a 8 je už v Srbsku. Začiatok práca plánuje v prvých mesiacoch budúceho roka a záverečné práce a otváranie centra by mohlo byť realizované koncom roka 2022. V stredu 8. decembra sa v priestoroch skúsu hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v popoludnejších hodinách konal divadelný seminár, ktorý zorganizovali Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Stretlo sa tu 18 účastníkov z rôznych slovenských prostredí vo Vojvodine. Išlo o režisérov, hercov a vedúcich divadelných súborov, ktorí už majú skúsenosť s prípravou divadelných predstavení aj pre deti, aj pre dospelých. V úvode programu prítomných privítal riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty. Cieľom takéhoto semináru je, aby sme participantov, ktorí sa dnes zúčastnili, previedli cez celý tok formovania jedného divadelného predstavenia, znamená od tých začiatkov, čiže vyberanie samého textu, práca na textu, úpravy textu, do vyberania postav, prácu na samom čítaní textu, pripravovania hercov pre herecký výkon a fakticky aj celého procesu určovania divadelnej scéne, ako aj vyhodnotenia celej divadelnej hre. Veľmi ma teší, že sa toto uskutočnilo. Myslím si, že každému jednému ochotníkovi a režisérovi môže toto byť veľkou pomocou. Veľmi ma teší, že sme sa mohli takto stretnúť, aj zoznámiť s niektorými, ktorých sme nikdy nevideli. Kontakty sú veľmi dôležité, aby sme sa aj poradili, aby sme sa dohodli, aby sme si pomohli navzájom. Teší ma, že vedúci týchto dielní naozaj výborne sa schystali na to. Lektormi seminára boli režisér Jan Prívizer z Kysáča a režisér Alexander Bako zo Starej Pazovy. V teoretickej časti sa účastníci viac dozvedeli o príprave a úprave textovej predlohy, o práci s hercami, rovnováhe predstavenia či o etapách priebehu divadelných skúšok. V praktickej časti išlo o body ako zoznámenie a zblíženie sa, aktívne a pasívne hry a ponúknuté boli praktické rady. V rámci programu boli udelené ceny víťazom v štyroch súťažiach, ktoré organizuje Národnostná rada. Súťaž o
najlepšiu divadelnú predlohu pre deti, divadelnú predlohu pre dospelých, literárnu súťaž pre žiakov, čo dokáže pekné slovo, a literárnu súťaž časopisu Zornička. Plánom do budúcna je organizovať ďalšie divadelné dielne, kde sa budú rozoberať iné dôležité témy. V rámci koncertu klasickej hudby včera večer sa v Starej Pazove v Slovenskej evanjelickej cirkvi predstavil kvartet kontrabasov, ktorý tvoria umelci zvučných mien Zoran Markovič a Jož Lampert z Ľubľany, Slobodan Gerič z Belehradu a Ľubinko Lazič z Vojky. Odohrali skladby od benátskych tancov zo 16. storočia cez Bacha, Mokranca po Pink Panthera. Medzi početným publikom neboli len staropazovčania, ale aj hostia zo susedných miest z Batajnice, Nového Sadu, Zemunu, a týmto koncertom odštartoval 30. ročník festivalu Basomania, ktorý sa koná v Belehrade od dnes večera do 12. decembra. Organizátorom podujatia bolo Stredisko pre kultúru Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom a zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Ďalší koncert v evanjelickom kostole sa bude konať v nedeľu 12. decembra o 18. hodine, kde pri príležitosti 20. výročia od svojho vzniku vystúpi zmiešaný spevácky zbor Týlia, ktorý pôsobí aj v rámci evanjelickej cirkvi, aj v rámci Slovensko-kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Vstup na tento koncert je voľný. Do konca týždňa ešte prebieha zbierka pre Second Hand Bazar, ktorý tradične organizujú v Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Veci, a to zachovalé šatstvo, obuv, textil do domácnosti, tašky či hračky, možno priniesť na novú faru. Predaj za symbolické ceny a s humanitárnym charakterom sa bude konať počas budúceho týždňa od 14. do 17. decembra v čase od 14. do 19. hodiny v priestoroch Starej evanjelickej fary. Zápas 13. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska sa odohral v Starej Pazove medzi Dunajom a OKK Belehrad. Zápas začal minútou ticha na počesť tragicky zosnulého basketbalistu Stévana Jelovca. Po 40 minútach hry v hale Park hostia z Belehradu slávili víťazstvo s výsledkom 85-92. Na začiatku zápasu sa zranil hráč Dunaja Đorđe Jovanović, do konca zápasu sa už nevrátil na ihrisko a aj to je jeden z dôvodov, prečo boli Bánovčania sklamaní a smutní. Počas ďalšieho víkendu Dunaj hosťuje v Novom Sade, kde si zahrá s mužstvom Vojvodina. Piatok počas celého dňa oblačno, bez slnka, meteorológovia dokonca predpovedajú aj občasné intervaly s dažďom alebo snehovými vločkami. Teploty však budú nad nulou od 1 do 4 stupňov, vietor slabúčky s premenlivým smerom. A ešte meninová bodka na záver. 9. decembra je vo vojvodinskom kalendári uvedené meno Izabela a 10. decembra Judita. Končia dnešné správy, príjemný zvyšok dňa.